Pozdravujem všetkých, ja som vám Tomáš Vránka som tu za XTB, no a dnes sa pozrieme na výsledky AT&T. Oni reportovali tie čísla ešte, myslím, v priebehu minulého štvrtka alebo piatka, ja už som sa vtedy k tomu nedostal z dôvodu proste nejakej inej práce, ale viem, že je to dlhodobo veľmi obľúbená firma, aj ste mi písali pod nejaké z tých videí k tým výsledkom, že ich chcete, aj historicky viem, že tie videá majú celkom pekné zliadnutia, takže dodatočne si dáme aj AT&T. Ak ste sa na tie výsledky teda ešte nepozerali, tak si myslím, že určite si to narýchlo, že, že sa oplatí sa pozrieť na tie výsledky, lebo tá reakcia tých akcií bola veľmi divoká. No a dnes, ak sa mi ešte podarí, tak aj Coca-Cola reportuje, takže niekedy v priebehu poobedia sa pozrieme ešte aj na to. Poďme teda na upozornenie, samozrejme investovanie rizikové, budeme radi za odber na YouTube, no a máme tu ešte jednu podstatnú vec. Od dnes máme v XTB spustenú aj ponuku alebo možnosť nákupu a predaja frakčných akcií. Viem, že to trvalo asi o trošičku dlhšie, ako sme teda pôvodne avizovali, ale museli sme to naozaj technicky legislatívne doriešiť. Takže každopádne ďakujeme veľmi pekne za trpezlivosť. Tešíme sa, alebo teším sa aj ja osobne, že to už ponuke máme. Dočkali sme sa, takže ak k tomu máte nejaké otázky, tak môžete kontaktovať priamo nejakého vášho account manažera alebo nejakú kontaktnú osobu, ktorá sa vám ozvala po založení toho účtu v rámci, v rámci XTB. Poďme ale späť teda k výsledkom AT&T. Tržby 30,14 miliardy, čakalo sa 30,27 miliardy, menej o 0, 45 EPSK, to znamená získy na akciu 0,6 dolára, čakalo sa 0,59 dolára, prekonanie o 2,1%. Keď som sa pozrel v podstate na tie medziročné čísla, tak tu som videl trošičku rozdielne dáta. Report AT&T ukazoval nárast tržieb o 2,5%, rast EBITDA zisku o 4% medziročne. EPSK mierne klesli, ale Bloomberg tam ukazoval medziročný pokles tržieb aj ziskov o zhruba nejakých 21, 21 alebo 20%. Bloomberg ukazoval net income zhruba 4 miliardy, pred rokom to bolo 5 miliard, takže ako hovorím pokles o nejakých 20%, ale teda takto niekedy pred rokom robili ten spin toho Warner Media, ktorý sa očleňoval a Bloomberg to tam pravdepodobne nemal zohľadnené, takže určite budú lepšie tie čísla z toho, priamo z toho reportu z webu AT&T a tam hovorím, tie eps v podstate boli plus minus rovnaké ako minulý rok alebo o niečo menšie a tržby tiež násli o pár percent. Firma potom pridala 4 124 000 postpaid phones zmlu to sú také tie paušály že jednoducho telefonujete a na konci potom mesiaca to zaplatíte. Bol to v podstate už 11. Jeden, kvartal s viac ako 400 tisíc novými zmluvami v tejto oblasti. AT&T Fiber, to je ten ich optický internet, ten je pochopiteľne drahší. Mali tu 272 tisíc nových zmluv. Je to už 13. kvartal po sebe, kedy pridali viac ako 300 000, 200 tisíc nových zmluv doma v USA. Mali tržby za wireless vyššie o 5,2%. Inak v rámci toho optického internetu majú v úvodzovkách zatiaľ iba 7,5 milióna predplatiteľov. Takže ešte je tam asi dosť veľký potenciál v rámci teda tej Ameriky. Ten priestor tam asi je. No a čo je zaujímavé pri tom ATT alebo celkovo v porovnaní s tým našim telekomunikačným trhom, tak sú tie ceny. Pretože v rámci ich reportu som sa dočítal, že majú tie ARPU, to sú teda tie priemerné mesačné tržby za užívateľa, až nejakých 66 amerických dolárov, to je v podstate rast o 9% medziročne. A za tú ich 5G mobilnú sieť 55 dolárov, to je rast o 2%. Takže tam tie internetové a telekomunikačné služby majú teda o dosť výrazne drahšie ako my tu na Slovensku alebo teda v Česku. E, ono dá sa povedať, že je to celkom nudná firma, ja som v podstate prechádzal tie čísla, e, čo je tam asi dôležité je to, že aj v tej prezentácii v podstate rástlo všetko, predplatitelia aj mobilných telefónov, aj proste 5 g aj internetu a tak ďalej. Takže taký pomaličký, pozvolný rást. E, naozaj nevidel som tam asi žiadnu z tých ako keby služieb, že kde by im niekde výrazne klesol Počet užívateľov rastlím aj tie ARPu a tak ďalej, takže tam tie čísla boli celkom dobré. No a tí telekomunikační operátori, to sa dá povedať, že je biznis taký náročný na tie investície. Capex bol za minulý kvartál zhruba 4,3 miliardy dolárov a s tým teda súvisí aj dlh firmy, pretože firma ho má stále obrovský, ten dlh je okolo 155 miliard amerických dolárov a pomaličky ho tá firma spláca každým jedným kvartálom, ale stále sa dá povedať, že je to veľmi vysoké číslo. Čo tam trošku negatívne prekvapilo, bol voľný cash flow alebo free cash flow. Tam firma vyreportovala 1 miliardu amerických dolárov, ale čakalo sa až 2,6 miliardy dolárov. Napríklad pred rokom to bolo až 2,8 miliardy v rámci toho voľného cash flow, takže dosť výrazný pokles. Ale teda vedenie firmy povedalo, že to očakávali vzhľadom na investície, ktoré museli urobiť a na nejaké ďalšie výdavky. No a bol to podľa nich krátkodobý výkyv, lebo povedali, že si veria, že za celý ten rok dosiahnu 16 miliard amerických dolárov na tom voľnom cashflowe, ktorý v podstate spomínali predčasom, že plánujú dosiahnuť. No a toto bol asi aj jeden z tých dôvodov, prečo tie akcie reagovali takým poklesom, k tomu sa ešte dostaneme. Lebo jednoducho, keď je nízky ten cashflow, tak sa investori boja, že sa zníži výplata dividend, kvôli ktorej veľa ľudí tú akciu kúpuje. To bol asi taký hlavný dôvod, že jednoducho firma negeneruje toľko hotovosti, ako pôvodne avizovala. No a teda tie akcie, ako už som naznačil, tak reagovali poklesom až o nejakých 10%, myslím, že oni otvorili najskôr 5% v mínuse, môžeme sa na to pozrieť, ale naozaj ten deň, ten štvrtok zakončovali až mínus 10%, čas toho poklesu potom vymazali v piatok, možno aj nejakú tretinu. No a prečo teda tie akcie takto reagovali, keď tie výsledky boli viac menej OK? Ja som to pochopil tak, alebo som sa dočítal, že to bol pre tie akcie najhorší deň dokonca za posledných 22 rokov. No a ten dôvod bol pravdepodobne ten, že im to proste celé spomaluje, že oni síce pridávajú stovky tisíc nových zákazníkov, ale napríklad tie telefóny, tam som spomínal, že pridali nejakých 422 tisíc nových zmluv za minuloročný prvý kvartál pre porovnanie, tak pridali až nejakých 691 tisíc nových zmluv. Takže naozaj pokles o niekoľko desiatok percent v rámci tejto metriky a napríklad tých 422 tisíc nových zmluv bolo najmenej za viac ako dva roky. Takže oni sa tam síce píšili, ja to mám zapísané. Ja som spomínal, že oni hovorili, že je to už 11. kvartal s viac ako 400 tisíc novými predplatiteľmi, ale vidíte, aj oni to odprezentovali, že majú 11 dobrých kvartálov po sebe, ale jednoducho klesá im to. No a druhý dôvod, čo som tam zachytil, alebo čo som pochopil, bolo to, že firma ešte aj vyreportovala nižší ten voľný cash flow, ako sa čakalo, takže naozaj asi tam proste boli aj tie obavy o to zníženie tej dividendy, takže asi taká kombinácia viacerých vecí. No ale každopádne taká zvláštna reakcia pre mňa, pretože to spomalenie sa čakalo, Čakalo. Takže neviem úplne presne, prečo ten prepad jediné také nečakané, čo tam bolo bol podľa mňa ten voľný cash flow, ale teda asi tiež to negatívne makro vo svete trošku dopadá aj na AT&T, že ľudia majú menej peňazí, tak si asi menej kupujú nejaké tie drahé 5G internety alebo 5G služby a optické internety. Takže toľko výsledky AT&T, výnimočne to bolo celkom zaujímavá aj tá reakcia, pretože hovorím, väčšinou je to taká nudná firma. Tu sú v podstate čísla z Bloombergu, tu vidíte, že oni tu majú ten pokles tých 20%, aj pokles tých EPS je o nejakých 18%, ale ako som spomínal, úplne by som to asi よし。 Tam myslím, že oni tých Warnerov odčlenovali niekedy v apríli alebo tak, takže tie minuloročné čísla tu v podstate konec koncov môžete vidieť, že oni majú naozaj stabilne každý kvartál plus minus rovnaké tržby, nie je tam nejaká sezónnosť a tu vidíte prepad z tých 38 na 30 miliard. Takže tam bol ten spin tých Warnerov. Tu sú potom ročné čísla, očakáva sa tam na tento a budúci rok taký pomalý pozvolný rast. Firma by mala na tom cashflowe spraviť tých 16 miliard, ktoré som spomínal, ktoré aj oni teda avizovali. Budúci rok ešte trošku viac tých posledných 12 mesiacov akože to bolo o niečo horšie. Ale teda aj ten net income vidíte, že tá firma vyzerá, že celkom pekne zarába. Tu sú tie čiastkové nejaké čísla, čiastkové metriky, niečo lepšie, niečo horšie, asi to nebolo úplne ideálne z hľadiska očakávaní. No a tu je ocenenie ATT za posledných zhruba 10 rokov. Vidíme, že momentálne sa nachádzame na tých historicky veľmi podpriemerných úrovniach, že naozaj ten priemer je možno nejakých 10, 11, 12. Teraz sme na 17 násobku ročných ziskov, ale teda je tam ten vysoký dlh, vidíte, že im to spomaluje, uh, takže tie dôvody tam asi budú takéto. Uh, keď sa pozrieme do platformy, tak tu máme mesačný graf AT&T, vidíme, že od tých nejakých uh, maxim z tých pred 5 rokov sú tie akcie nižšie, možno nejakých 45%, uh, môžeme sa konec koncov pozrieť aj na tu, áno, toto je tá reakcia 19.4., uh, to myslím, že bolo v stredu večer vo štvrtok, pred otvorením trhu, oni uh, otvorili minus 5%, prepadli sa až minus 10 vtedy už potom pridali nejaké 4%, takže celkom výrazný proste prepad. No a tuto opäť nejaké tie materiály, ktoré oni zverejnili, ja vám to popripínam pod video, ja najčastejšie čerpám v podstate z tohto slajdu, tu väčšinou oni mávajú všetko to podstatné vypísané, ale pre tých ľudí, ktorí majú radi čísla, tak v podstate na tam aj tieto ostatné veci a prezentácie môžete si popozerať, no... A e, za mňa všetko, poďme ešte na otázky. E, myslíte si, že je ten prepad opodstatnený, pretože mne to príde e, relatívne veľký prepad na to, že tie čísla neboli až také zlé. Hovorím jediné, jediná taká väčšia, čo som tam zachytil, môže byť, že je tam proste obava o tú dividendu, ale teda oni sa tvária, že, že s tým problém asi nebude, že za celý tento rok chcú dosiahnuť tých 16 miliard amerických dolárov. E, druhá otázka, či sa oplatia firme tie obrovské investície, pretože ATT sa posledné roky veľmi zadlžilo aby vybudovala tú 5G a tú sieť s tým optickým internetom, takže či si myslíte, že sa im to splatí. No a tretia otázka, že či si myslíte, že sú operátori dobrá investícia, pretože predsa je to také cenovo konkurenčné prostredie, kde jednoducho neviete sa úplne odlišiť nejakou kvalitou službou väčšiny, väčšinou, tak že či si myslíte, že investovanie do operátorov, lebo zase na druhú stranu sú to stabilné firmy, pekne zarábajú, vyplácajú väčšinou celkom slušnú dividendu a inak reagovali pokles okrem akcií AT&T, myslím aj T-Mobile a Verizon, takže uh, tie obavy asi teda panujú na tom celom trhu. Uh, každopádne ďakujem teraz za pozornosť, ja sa dnes pokúsim spraviť ešte tú coca colu ak by nie, tak zajtra, uh, zajtra určite sa budeme počuť teda pri tom ďalšom videu. Uh, dovtedy uh, budeme radi za odber na YouTube, alebo si môžete prehrať predchádzajúce videá, uh, takže zatiaľ sa majte, uh, budeme sa určite ešte počuť.